Ľudská, nie som rozmazaná. Máte to krásne ako vždy, ale už začíname. Priatelia, vítajte v poradni Krásy Šereď pri ďalšom liečivom videu a ja sa musím pochváliť, pani Erika, veď len tento týždeň nám do ofisu namontovali nový sporák. Ale prosím vás pekne, pani Ľudská, čo mi tu exhibujete so sporákom, kto je zvedavý, kde si vy prihrievate polievočku. Zlatík, v dnešnom liečivom videjku sa budeme zaoberať problémom, ktorý možno trápi aj teba, Peter, Jarka, Miriam. Je to problém, ktorému sa hovorí život na takzvanej malej nohe. Áno, prečítame si problém, ktorý nám napísala pani Patricia z Pšerova. To je Katka z Košic. Pani Patricia z Pšerova píše: Kúpila som si nové polobotky, teda lodičky. Áno, buďte taká zlaťunka a celé to hneď prekladajte do slovenčiny, nech tomu rozumia mladšia generácia, lebo to je v češtine. Sú mi ale veľké. Ako to mám zamaskovať? Všetci muži sa mi smejú, že mám malé nohy. No, miláčik, Patricia, prosím ťa, ty nezdržuj. Máš pero a papier? Zapíš si toto číslo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je číslo na môjho dobrého kamaráta, on je kúzelník. Miláčik, a je to absolútny odborník na zrečovanie veci. Ja ti len toľko poviem, ja som u neho bola s mojimi prsníkmi. Mala som ich do tohto kostýmu maličké, tak mi ich vôbec som nemusela ísť na operačný základ, mi ich urobil abrakadabra a už boli väčšie. A môžem ti garantovať, že momentálne nemám v sebe žiadne cudzie teleso. A mne napríklad pani Erika zväčšil oči. No tým by som sa nechválila, poklad to trošku prehnal. No. Ale Patricia, my vám poradíme v prípade, že sa tomu kúzelníkovi, on je dosť vybukovaný, nedovoláte, ako si tú nohu môžete zväčšiť svojpomocne u seba doma v kuchyni. Presne tak. Poklad poď Milan, poklad z mrazničky vyberieš pangasiusa alebo tresku a túto rybku v prvej fáze použiješ, miláčik, ako obuvák. Takto. A vtedy zistíš, kľúci, mne je tá topánka veľká. V tej chvíli beriete rybu, idete k solničke a solíte a koreníte. Pochopiteľne, miláčik, ty to môžeš urobiť aj dietne, úplne bez týchto ingrediencií a potom sa opäť vraciaš, Milan, poď k mrazničke a dáš tú rybku k tej topánočke na 30 minút primraziť. Potom, Patricia, po 30 minútach rybku s topánkou vyberáš, vyskúšaš a zistíš, že tá topánka ti je zrazu ako uliata a môžeš ísť na ples. Tancovať, ošarmiť, proste ste prirodzená. Ale pozor, Patricia, niekedy sa stáva, že ženy, ktoré majú zväčšenú petu pomocou ryby, aj ruku začnú podávať ako leklú rybu. Ale pani Ľudská, nebuďte zlým prorokom, veď to je ako hovorieva môj manžel Milan. Keď si zlým prorokom, skončíš s modrým podokom. Zlaťunka!